Ahojte, vítam vás pri novom videu a dnes vám predstavím opäť ďalší skvelý kit z e-shopu Stylevana. Pokiaľ ste tu prvýkrát alebo prvýkrát počujete o e-shope Stylevana, tak jedná sa o azijský e-shop, ktorý je plný korejskej, japonskej a inej azijskej kozmetiky. Viete tam nájsť stovky značiek, ktoré si viete kúpiť osobitne v setoch podľa značiek alebo v takýchto kitoch, ktoré sú cenovo výhodné. A ďalší takýto kit vám predstavím práve dnes. Pokiaľ ste nevideli predchádzajúce videá, tak kity z predchádzajúcich videí sú ešte stále dostupné, ale dnes vám predstavím skvelý kit, ktorý je vhodný pre všetky typy pleti. Dnešný kit, ktorý vám predstavím, pozostáva zo 7 produktov, ktoré sú venované skincare a kúpou tohto kitu máte úplne celú skincare. Čiže stačí vám kúpiť tento kit a máte všetko, čo potrebujete na základnú skincare. Čo je skvelé na Stylevane je aj to, že pri nákupe nad 59 eur máte poštovné úplne zdarma a pokiaľ by ste chceli ešte viac ušetriť, tak môžete použiť môj zľavový kód a máte zľavu až 10% a tento kód platí aj na tento a aj iné kity. Pokiaľ sa zaujímate o korejskú kozmetiku, tak určite poznáte značku Purito. Je to veľmi obľúbená značka a v tomto kite sa nachádza From Green Cleansing Oil, čiže čistiaci a odličovací olej. Tento čistiaci a odličovací olej obsahuje 5 ingrediencií prírodného pôvodu a obsahuje olivový olej, slnečnicový olej, jojobový olej, olej zo sladkých mandlí a hroznový olej. A práve týchto 5 zložiek dokáže nádherne odstrániť z pokožky mas, nečistoty a aj odolný make-up. Neobsahuje žiadnu zbytočnú chémiu, je vegánsky a neobsahuje žiadnu parfumáciu. Predáva sa v 200 ml plastovom obale s pumpičkou a na odličenie celej tváre, krku a dekoltu stačia 3 pumpičky, ktoré sa nesiete na pleť, poriadne roznesiete, rozmasírujete a potom opláchnete vodou. Ja osobne samozrejme odporúčam dvojfázové odličovanie, čiže po odličovaní olejom odporúčam odličiť si pleť ešte klasickým gelovým čistiacím produktom, ale niekomu možno bude stačiť iba čisto olejové odličovanie. Čiže je to len a len na vás. Taktiež veľmi obľúbená značka Isntree a paličku sa nachádza Green Tea Fresh Toner. Toto tonikum obsahuje až 80% extrakt zeleného čaju z ostrova Jeju. Ďalej obsahuje extrakt z ginkgo biloby, extrakt zo centella asiatiky, čučoriedkový extrakt a kyselinu hyaluronovú. Je to veľmi hydratačný produkt a taktiež hĺbkovo čistuje a primárne je určený pre zmiešanú až mastnú pleť, ale vo všeobecnosti ho môže používať akýkoľvek typ pleti. Tonikum sa predáva v 200 ml plastovom obale, čiže naozaj je ho tam dostatok a stačí ho naniesť buď na tampónik alebo do rúk a naniesť a vklepkať do tváre a nechať strebať. Ďalšou veľmi obľúbenou značkou je značka Skin 1004 a v tomto kite sa nachádza Madagascar Centella Pore Minimizing Fresh Ampoule Made with Pure Centella from Madagascar. Jedná sa o sérum, ktorý obsahuje až 50% extrakt zo centella asiatiky. Centella asiatica, pokiaľ neviete, tak je skvelá pre citlivú pleť, pretože dokáže nádherne upokojovať. Okrem toho však obsahuje kyselinu hyaluronovú, ktorá pokožku nádherne hydratuje, himalajskú soľ, ktorá čistí upchané pory, taktiež komplex peptidov, ktoré pôsobia protivrázkovo a obsahuje aj pantenol, ktorý upokojuje podráždenú pokožku. Serum je primárne určené na minimalizáciu porov a hydratáciu a taktiež je vhodné aj pre citlivú pokožku. Serum má 100 ml a aplikuje sa veľmi praktickou pipetou, stačí naozaj jedna pumpička a vystačí to na celú tvár a naozaj sa veľmi rýchlo vstrebáva, je to príjemné na pokožke a určite toto serum odporúčam, pokiaľ máte problém s pormi alebo začervenanou pokožkou. Pokiaľ ma poznáte už dlhšie, tak viete, že ja zbožňujem platené masky a milujem, pokiaľ sa v takýchto pakoch nachádzajú platené masky a tento kit obsahuje až 30 platených masiek a to konkrétne od značky VT. Je to konkrétne Sika Daily Soothing Mask a toto veľké balenie obsahuje 30 masiek. Takéto balenia zbožňujem, pretože sú ekologickejšie a taktiež aj ekonomickejšie, pretože jedna maska vás vyjde oveľa lacnejšie, ako keby ste si ju kupovali balenú osobitne. Takže pokiaľ zvyknete používať platené masky pravidelne, tak odporúčam takéto balenia na miesto tých jednorazových masiek. Táto maska obsahuje patentované sika-derivované ingrediencie s názvom Sikalio a Sika-Hyalon, ktoré pomáhajú dokonale hydratovať pokožku. Okrem toho obsahuje extrakt z anízu, extrakt z grapefruitu, taktiež kyselinu hyaluronovú. Po naneseniu nechajte pôsobiť 10 až 15 minút a vaša pleť je dokonale hydratovaná.
Každá dobrá skincare rutina musí obsahovať krém a tento kit by samozrejme nebol dobrým, keby neobsahoval dobrý hydratačný krém a máme tu značku Apiu, a to konkrétne Matecassio Side Cream 2X, ktorý obsahuje 0,2% Matecassio Side a až 50% Centella Asiaticu. Pokiaľ by vás zaujímalo, čo je to ten Matecassio Side, tak je to v podstate látka, ktorá je derivovaná zo Centella Asiatiky. Používa sa na zmiernenie zápalov, liečenie rán a taktiež aj ako anti-aging látka. A najmä kvôli týmto vlastnostiam je vhodný aj pri liečbe akné. Čiže pokiaľ trpíte akné alebo potrebujete iba dobrý hydratačný krém, máte zvyčajne napríklad začervenenú pokožku, tak toto bude krém práve pre vás. No okrem klasického hydratačného krému by každá dobrá rána rutina mala byť zakončená SPF-kom. A v tomto kite sa nachádza Haru Haru Wonder Black Rice Pure Mineral Relief, ktorý obsahuje SPF 50+, a PA4+, čo na tom skvelé je, že je to vhodné aj pre citlivú pokožku, pretože je to neparfumované. Ako je už podľa názvu asi známe, obsahuje extrakt z čiernej ryže, ale okrem toho obsahuje aj kyselinu hyaluronovú, ktorá pokožku počas dňa hydratuje. Ako základný ochranný faktor je tam zinc oxide a okrem toho obsahuje aj množstvo ďalších skvelých extraktov. Čo na tomto SPF-ku ale taktiež výnimočné je aj to, že neobsahuje žiadne farbivá, žiadny alkohol, žiadnu parfumáciu a preto je skvelý pre extrémne citlivú pokožku. A posledným produktom je hĺbkovo čistiaca maska značky Mary and May. Je to pomerne nová značka a zatiaľ som od nich skúšala iba SPF-ko a preto som sa tešila na vyskúšanie aj tejto hĺbkovo čistiacej masky. Je to konkrétne Blackberry Complex Glow Wash Off Mask a je to ílová maska, ktorá perfektne prečisťuje pory do hĺbky. Obsahuje biely íl, ružový íl a kanadskú ľadovcovú vodu a práve vďaka týmto ílovým zložkám dokonalo odstraňuje z pokožky všetok prebytočný mas a perfektne ju vyčisťuje do hĺbky. Okrem toho obsahuje aj černicový prášok, kyselinu hyaluronovú, čierny čaj a extrakt z riasy, ktoré taktiež hydratujú pokožku. Je to veľmi jemná krémová maska, ktorá po nanesení zaschne, nechávate ju pôsobiť niekoľko minút a potom si ju z tváre zmiete a uvidíte, že tá pleť je po nanesení neskutočne jemnučká, hladká a hlavne pri pravidelnom používaní hĺbkovo vyčistená. Takže týchto 7 produktov je podľa mňa úplne top a sú vhodné pre všetky typy pleti, ale myslím si, že najviac budú zaujímať ľudí, ktorí majú rozšírené pory, čierne bodky, biele bodky a taktiež, ktorí majú veľmi citlivú a začervenanú pokožku, pretože takmer každý produkt z tohto kitu obsahuje sika, čo je naozaj perfektné, pokiaľ máte extrémne citlivú pleť, takže toto je naozaj niečo, čo by ste mali pozrieť. Všetky produkty si viete zakúpiť samozrejme aj jednotlivo na stylovanie, ale keď si ich kúpite ako kit, tak ušetríte veľké množstvo peňazí a keď ešte použijete aj zľavový kód, tak ušetrite ešte viac a kúpu už tohto samotného kitu máte poštovné zdarma. Častokrát dostávam aj otázky od ľudí, ktorí idú nakupovať prvýkrát z e-shopu Stylevana, či je to bezpečné, či produkty dôjdu, pretože naozaj sú tam neskutočne nízke ceny a mnohým ľuďom to príde až neuveriteľné, ale naozaj sa nemáte čoho bať. Ja okrem toho, že mám s Stylevanom aj spoluprácu, sama tam aj nakupujem a stále mi balíček došiel. Jediné, čo by ste si mali dávať pozor, je to, či majú daný produkt na sklade alebo nie a pri každom produkte máte napísané, dokedy ho vedia vyskladniť. A pokiaľ máte v košíku všetky produkty, ktoré sú skladom, tak ich vyskladnia do 2 dní a cirka za 2 až 3 týždne máte balíček u seba doma. Balíček vám dojde kuriérom, väčšinou mi to nosí DPDčko a neplatíte žiadne clo ani DPHčko, čiže toto, čo zaplatíte na stylovanie, už nič viac neriešite a balíček vám dôjde. Taktiež vám potom pošlú e-mail so sledovacím číslom, čiže vy si viete pekne sledovať, kde sa váš balíček práve nachádza. Pokiaľ si do balíčka ale hodíte produkt, ktorý nemajú skladom, tak väčšinou tam je napísané pri tom produkte, kedy ho vedie vyskladiť, napríklad o 7, 12 dní alebo až o 30 dní a až po tomto čase vám celý balíček pošlú, čiže týmto sa môže predĺžiť tá dodávka. Raz sa mi stalo, že som si do balíčka hodila produkt, ktorý nemali skladom a bolo tam, že ho vyskladne až o 30 dní, takže som čakala 30 dní, pokiaľ ho vôbec poslali a potom ďalšie 2 týždne, pokiaľ to došlo. Čiže pokiaľ je to nejaký produkt, ktorý veľmi chcete a ste ochotní na ňo počkať mesiac a pol, tak samozrejme oplatí sa, ale pokiaľ si mať balíček doma čím skôr, tak odporúčam hádzať si do košíka iba produkty, ktoré majú momentálne skladom. Takže takto, ale každý jeden balík mi došiel
a balíček si viete aj poistiť. Je to nejaké percento zo sumy vašej objednávky, čo ja stále robím, a ak by náhodou balíček došiel poškodený alebo sa stratil, tak ihneď vám pošlú náhradu. Takže toľko asi všetko k stylovaniu a k tomuto kitu a ja sa na vás teším na budúce. Čaute!